som v Košiciach. A našiel som tu práve smouky. A vy je poznáte. Možno to poznáte pod menom Dante. A takže, ideme dovnútra a ideme si pripraviť sendvič a bagetu. Ale to tak, vyhľadni si rukav. Tak. A naspäť. Áno, výborne. Výborne. A môžeš mi to hodiť? Tu mi to môžeš hodiť. Tak, presne. Výborne. A ešte tam musíš poklepať, lebo zostalo ti nejaké mäsko. A tak poklepať. Tak. Výborne. A je to. No, robíme buffalo sandwich. Je tam modrý sír, je chrenová mačka. Sa dáva. Hore na mäsko sa dáva výpek človekého mäsa. Toto ti nedávam robiť, lebo by si to zavadral. Ide to hore. Tu sa dáva barbecue mačka. Vyzerá to kečup. Áno, ale karamelizovaná cibula. Je tam balzamikový vinegár, je tam trstinový cukor. To dáva hore. Takto vzniká buffalo bowl. Dobre. Takto vzniká buffalo bowl. Hej. No. Na bagetu. Výpek čoveziny. To nechcem obavať. Teda sír. No, teraz je kúslo jedno. A ešte raz to budeme dať. Poďme jednu lajnu. A teraz bude čaro. Ale to má zimne. No, a na to vyzerá filipínske bagetu. Píska hovedina, hovedzie halušky. Takže toto bude všetko. A takže čus.